Funkčnosť korešpondencia slúži predovšetkým na evidenciu pošty. Eviduje sa tu všetka prijatá pošta, ktorá prichádza do spoločnosti, a takisto pošta, ktorá opúšťa spoločnosť. Korešpondencia sa nachádza v module Predaj a marketing, rozdeľuje sa na prijatú poštu a odoslanú poštu. Je možné špecifikovať druh odosielaného a prijímaného dokladu, zaevidujú sa základné informácie o odosielateľovi, respektíve adresátovi, a korešpondencia sa zapíše do databázy. Každá prijatá aj odoslaná pošta je jednoznačne identifikovateľná svojím číslom, ktoré je automaticky prideľované z nastaveného číselného radu pri evidencii pošty. Hlavička obsahuje základné informácie o prijatej a odoslanej korešpondencie, o aký typ zásielky sa jedná, od koho prišla, prípadne komu je zasielaná, koľko obsahuje príloh, ktorému zamestnancovi bola prijatá pošta pridelená, ktorý zamestnanec daný doklad odosiela, či prišla doporučenie, prípadne má sa odoslať doporučenie. Riadky prijatej a odoslanej pošty sa vyplňujú automaticky podľa jednotlivých zmien na karte tejto korešpondencie. Prehľad prijatej pošty, takisto aj prehľad odoslanej pošty možno jednoduchým známym spôsobom prezerať priamo na obrazovke, alebo si ich možno v zostavách tejto funkčnosti sa nachádza kniha pošty, kde možno vytlačiť došlú aj vyšlú poštu spolu na jednej zostave, prípadne ich možno vytlačiť každú zvlášť podľa toho, ako si užívateľ zvolí. Pre odosielanú poštu, ktorá sa má posielať doporučenie, možno vytlačiť poštový podací hárok, ktorý obsahuje všetky zásielky s príznakom doporučenie a tlačiť vyšlú korešpondenciu. Po jeho vytlačení sa príznak tlačiť automaticky zruší, aby sa táto korešpondencia nevytlačila na ďalšom podacom hárku.